Naša cesta jeden k druhému bola, myslím si, že takým Božím zázrakom spojená a bolo to v roku 2007 na prvom mojom festivale Fest Romek. S Peťom som sa spoznal pri autách, keď som vystupoval. On už tam stál a nám podával ruku. No a je to také symbolické, lebo už 7. rok žijem v Starej Ľubovni a sme susedia dokonca. To, že som ho spoznal a že vstúpil do mojho života, určite nie je náhoda, lebo je to človek alebo priateľ, na ktorého sa môžem spoľahnúť a ku ktorému mám dôverný vzťah. A veľmi možno zaujímavé na tom je to, že vlastne tá prvotná iskra, možno to prvé podanie rúk, poznačilo môj život do extrémnych takých rozmerov a ja sa veľmi teším, že to priateľstvo niekde neskončilo nejakým festivalom, ale že v podstate rastie a môžeme naozaj mnohé veci robiť spoločne. Či sme mali predsudky jeden voči druhému, alebo ja voči Slovákom, alebo on voči Rómom, poviem za seba. Ja priznám, že ja som sa bál Slovákov a že som nemusel Slovákov. Čo bolo najpodstatnejšie, že ja som vnútorne tie predsudky už nevnímal a roky predtým som si prešiel takým vnútorným uzdravením. Ako terénny sociálny pracovník som začal pracovať s rómskou komunitou v roku 2005. Myslím si, že ako každý jeden Slovák som s predsudkami žil a naozaj toto bol ešte čas, kedy sa v mojom vnútri mnohé ešte názory bili, ale tento bol fakt moment uzdravovania a uzdravenia mojich takých nedokonalostí voči ním alebo takých bariér voči ním a tento čas bol fakt prelomový a objavil som v tom všetkom úžasné a prekrásne veci. Tým, že spolu fungujeme v podstate už nejaký 11. rok ako priatelia, tak naše životy sú absolútne poprepájané a ja mám obrovskú radosť, že sme nastúpili na cestu zmierenia a vlastne to, čo my sme zažívali niekedy v minulosti, chceme teraz rozdávať vlastne celému Slovensku. Čiže našou absolútnou víziou je zmierovať slovenský a rómsky národ a ja len za svoje vlastné skúsenosti, prečo je to dobré, prečo vlastne sme susedia, prečo sme priatelia. Myslím si, že len preto obohatenie toho nášho sveta. Je to úplne jednoduché. Len častokrát stavíme pred seba nejaký ten múr, aby sme možno ho nejakým spôsobom zbúrali a priblížili sa. Ale keď dokážeme urobiť takúto jednoduchú vec, hej, niečo zbúrať a priblížiť sa k tomu inému národu, teda obzvlášť tomu rómskemu, tak dokážeme obohatiť vlastne ten náš svet, ktorému možno strašne veľa chýba to, čo nám oni dokážu dať. Boh má záľubu v tých, ktorí nikto nechce, alebo ktorých odmietajú a sám vo svojom slove hovorí, že múdrosť múdrych zmári. Preto tak vyzývam aj samotných Rómov, aby sme boli pokorní a aby sme sa učili a dali sa viesť k tomu, aby sme žili v pokoji, lebo nie je to záležitosť iba Slovákov, aby nás prijali, ale je to záležitosť aj nás, aby sme na sebe pracovali, my ako národ, aby sme budovali veci, ktoré roky sa nebudovali. Tak vyzývam všetkých Rómov na Slovensku, aby sme otvorili srdce, aby sme začali hľadiť na seba, na svoje hriechy, na svoje chyby a niečo s tým urobili. Ja sám som s tým musel niečo urobiť. Mohli ma iní pozbudiť, či otec Martin, alebo ako Peťo, dobrý priateľ, ktorý vstúpil do môjho života. Ale ja sám som musel chodiť do školy a makať na sebe. Preto pozbudzujem vás ešte raz. Pralale, dikeras je ketane a zaste kerel kodaso bez pačinole de vleske. Teraz som povedal po romsky, že bratia, držme spolu a poďme robiť to, čo sa páči Bohu.